Priatelia, dnes začína septembrová parlamentná schôdza a keď sa pozriem na zákony z dielnej opozície, musím konštatovať jedno jediné. Opozícia je fabrika na legislatívne nepodárky. Progresívne Slovensko napríklad navrhuje novelu zákona o vyšších územných celkoch, kde chce upraviť iba jednu jedinú vec. Nezlučiteľnosť funkcie štatutára, šéfa organizácie zriadeného ľudskou s poslancom zastupiteľstva. To je ten najmenší problém v balíku obrovských problémov, ktoré sú. Preto prídeme s lepšou vecou. 1 meter pre samosprávu. Tak ako to platí v dedine a v meste, tak to bude platiť na vúcke. To znamená harmonizácia zákonov o samospráve, harmonizácia zákonov o majetku samospráve. Uznajte sami, je to lepšie ako takýto nepodarok. Nezahaľa ani sloboda a solidarita. Tá sloboda a solidarita, ktorá najskôr zriadi Ministerstvo regionálneho rozvoja, ktoré následne kritizuje a chce zrušiť, tá sloboda a solidarita, ktorej predseda bol minister školstva a zriadil 8 krajských školských úradov, teraz prichádza s návrhom zrušiť časť okresných úradov. Absolútne nepochopili, že tu nejde o počet okresných úradov, ale o veľkosť agendy a o mnohé ďalšie kroky, ktorými vieme naštartovať všetky okresné úrady tak, aby boli v plnom rozsahu vyťažené novou prichádzajúcou agendou. Ale ani toto vôbec neriešia. Aby toho nebolo málo, prichádzajú dokonca s návrhom s novelou zákona o obecnom zriadení. Prečo? Lebo im prekážajú hlavní kontrolóri, ktorí majú viac ako 100% úväzok. Nevšimli si, že 7% obcí na Slovensku nemá hlavného kontrolóra? Nevšimli si, že 124 obcí na Slovensku je postihnutých tým, že klesol počet hlavných kontrolórov a absolútne nechápu ani to, že podstata hlavného kontrolóra nie je v tom, či bude v zákone o vúckach, či bude v zákone o obciach, ale v tom, že za 35 rokov samosprávy potrebujeme, aby hlavný kontrolór bol v svojom vlastnom zákone a tým pádom odborne garantoval výkon kontrolnej činnosti v samospráve. Ich nepodárky sú ich vizitkou. Tou našou budú konkrétne zmeny, riešené komplexne a systémovo. Aj to je rozdiel medzi tým, čo ponúkame samosprávam a tým, čo predstierajú tieto opozičné strany.